Štrukovku bežia dneska. Zaznamenali zemetrasenie. Pozrite sa na Romana, jak surfuje. To je nádhera. Nedela, prázdniny, leto, dovolenky a Roman na surfe. A tu je ďalší, Palo, pozrite sa, jakú má krásnu plachtu. Pozrite sa na neho. Palo, no. Pročkučiek. Roman padol. Pozrite sa. Ja už neviem, už nefúka. Roman padol. Topí sa.